Druhá epištola svätého Petra Prvá kapitola Pozdrav Sedem kresťanských cností Šimon Peter Sluha a apoštol Ježiša Krista Tým, ktorí dostali s nami rovnocenú vieru v spravodlivosti nášho Boha a spasiteľa Ježiša Krista Milosť vám a pokoj nech sa rozmnoží pravou známosťou Boha a Ježiša nášho pána ako máme všetko jeho božskej moci, darovanej k životu a k pobožnosti, pravou známosťou toho, ktorý nás povolal vlastnou slávou a hrdinskou cnosťou, čím sú nám darované pre veľké a predrahé zasľúbenia, aby ste sa tým stali účastnými božskej prírody uniknúť z porušeniu, ktoré je na svete v zlej žiadosti. A tak práve preto vynaložte na to všetku snahu a poskytujte vo svojej viere chrabrú cnosť a v cnosti známosť a v známosti zdržanlivosť, a v zdržanlivosti trpezlivosť, a v trpezlivosti pobožnosť, a v pobožnosti milovanie bratstva, a v milovaní bratstva lásku. Lebo keď to máte a množí sa vám to, nestavie vás to záhajčivých ani neužitočných do známosti nášho pána Ježiša Krista lebo ten, u koho nie týchto vecí, je slepý a krátkozraký, zabudol na očistenie od svojich niekdajších hriechov. Preto sa, bratia, tým väčšmi snažte robiť si pevným svoje povolanie a vyvolenie, lebo keď to budete robiť, neklesnete nikdy. Lebo tak vám bude bohato poskytnutý vchod do väčšného kráľovstva nášho pána a spasiteľa Ježiša Krista. Preto nezanedbávam upomínať vás vždycky na to, hoci to aj viete a ste upevnení v prítomnej pravde. A mám za spravodlivé, aby som vás, dokiaľ som v tomto stánku, povzbudzoval upomínaním vediac, že odloženie môjho stánku je rýchle, ako mi to aj náš pán Ježiš Kristus oznámil. A budem sa aj pokaždé snažiť o to, aby ste po mojom odchode mali ako rozpomínať sa na to. Pravdivý základ Evanielia a božský pôvod proroctva. Lebo sme neišli za chytrácky vymyslenými bájkami, keď sme vám oznámili moc a príchod nášho pána Ježiša Krista, ale ako takí, ktorí sme boli očitými svetkami jeho veličenstva. Lebo dostanúc od Boha Otca česť a slávu, keď zniesla na neho velebná sláva taký hlas. Toto je ten môj milovaný syn, v ktorom sa mne zalúbilo. A ten hlas, ktorý sa zniesol z neba, sme my počuli, keď sme s ním boli na tom svetom vrchu. Aj máme pevnejšie slovo prorocké. A dobre robíte, že máte naň obrátený svoj pozor ako na sviecu, svietiacu na šerom mieste, dokiaľ by sa nerozvidnel deň a nevzýšla dennica vo vašich srdciach, vediac najprv to, že niektoré proroctvo písma nedeje sa z vlastného rozlúštenia budúcnosti lebo nikdy nebolo proroctvo vynesené vôľou človeka, ale svetým duchom súd znesený hovorili svetí boží ľudia. Druhá kapitola O falošných prorokoch, príklad padlých anielov a Sodomy, nasledujúci Baláma, pesk vývratku. Ale bývali aj falošní proroci medzi ľuďom, ako aj medzi vami budú falošní učitelia, ktorí postranne uvedú sekty zatratenia a veľpána, ktorý ich vykúpil, budú zapierať a uvedú tak na seba náhle zahynutie. A mnohí budú nasledovať ich prostopaše, pre ktorých sa budú rúhať ceste pravdy. A v lakomstve vymyslenými rečami budú vami kupčiť, ktorým odsúdenie nezaháľa oddávna a ich zahynutie nedrieme. Lebo ak Boh neušetril anielov, ktorí zhrešili, ale ich v reťaziach mrákoty uvrhol do podsvetného žalára a strážených vydal súdu, a neušetril ani starodávneho sveta, ale samou 8. Noého hlásateľa spravodlivosti zachránil, keď bol uviedol potopu na svet bezbožných. I mestá Sodomy a Gomory obrátil na popol a pohromov odsúdil. A tak dal výstražný príklad tým, ktorí mali v budúcnosti páchať bezbožnosť i spravodlivého lota, strápeného až do ustania bezúzným životom bezbožníkov, vytrhol. Lebo vidiac a čujúc, on spravodlivý bývajúc medzi nimi, zo dňa na deň mučil ich bezbožnými skutkami spravodlivú dušu. Pán vie vytrhnúť pobožných z pokušenia a nespravodlivých dochovať trestaných gudňu súdu, najmä tých, ktorí v špinavej žiadosti idú za telom a opovrhujú panstvom by odvážlivci, ktorí sa netrasú, aby sa nerúhali slávam, kde predsa anieli, ktorí sú väčší v sile a moci, nenesú proti nim u pána rúhavého súdu. Ale títo ako nemé a nerozumné zvieratá prírodné zrodené na to, aby boli jaté a skazené, tým veciam, ktorým nerozumejú, sa rúhajúc v tej svojej skazenosti budú skazení a tak si odnesú odplatu neprávosti, ktorí považujú za rozkoš hýriť vodne, oni, špinavé škvrny a mrzkosti, hýriaci vo svojich zvodných blúdoch, hostia sa s vami, ktorí majú oči plné cudzoložstva a nenásytné hriechu, ktorí vábia neupevnené duše a majú v srdce vycvičené v lakomstve, prekliate deti, ktorí opustiac priamu cestu zablúdili a sledovali cestu Baláma syna Bozorovho, ktorý si zamiloval mzdu neprávosti. Ale dostal pokarhanie za svoj bezbožný skutok jarmu podrobený osol nemý prehovoril ľudským hlasom a prekazil nerozum proroka. Sú to bezvodné pramene, chmári hnané výchrom, ktorým je zachovaná mrákava tmy na väčnosť. Lebo hovoria naduté veci márne a tak v nadie žiadosťami tela, nestudatosťami tých, ktorí len priam čo naozaj unikli tým, ktorí žijú v blude, ktorí im sľubujú slobodu, oni, ktorí sú sami otrokmi skazy. Lebo kým je kto si premožený, tomu je i rabom. Lebo ak poznaním pána a spasiteľa Ježiša Krista boli unikli poškvrnám sveta a boli nimi zase sa zapletúc premožení, tak sú im posledné veci horšie ako prvé. Lebo by im bolo lepšie bývalo nepoznať cestu spravodlivosti, ako poznavším odvrátiť sa od vydaného im svetého prikázania. Prihodilo sa im, čo hovorí pravdivé príslovie. Pes sa navrátil k svojmu vlastnému vývratku, a umytá svinia pováľať sa v blate. Tretia kapitola O posmievačoch v posledných časoch. Pán zhovieva a príde ako zlodej v noci toto vám, milovaný, píšem už druhý list, v ktorýchto listoch upomínaním povzbudzujem vašu čistú myseľ, aby ste pamätali na slová, ktoré predpovedali svätí proroci a na svojich apoštolov prikázanie pána a spasiteľa vediac najprv to, že v posledných dňoch prídu posmievači, ktorí budú chodiť podľa svojich vlastných žiadostí a hovoriť. Kde je to zasľúbenie o jeho príchode? Lebo odkedy posnuli otcovia, všetko tak trvá od počiatku stvorenia lebo úmyselne nechcú vedieť, že nebesia boli od dávna i zem, ktorá z vody a vodou stojí vedno slovom Božím. Pre ktoré to bezbožnosti vtedajší svet zatopený vodou zahynul. A terajšie nebesia i zem sú odložené tým istým slovom a opatrujú sa pre oheň v deň súdu a zatratenia bezbožných ľudí. Ale to jedno, milovaný, nech nie je skryté pred vami, že jeden deň je u pána ako tisíc rokov, a tisíc rokov ako jeden deň. Neodkladá pán váhajúc so zasľúbením, ako ho niektorí majú za takého, ktorý váha a odkladá, ale zhovieva vzhľadom na nás, pretože nechce, aby niektorí zahynuli, ale aby všetci prišli k upokániu. Ale príde deň pánov ako zlodej v noci, v ktorý pominú nebesia s rachotom, a živly rozpálené ohňom sa rozplynú, a zem i diela, ktoré sú na nej zhoria keď sa to teda všetko tak rozplýva, aký musíte vybiť v svetom obcovaní a v pobožnosti, ktorý očakávate a náhlite príchod Božieho dňa, pre ktorý nebesia horiac rozplynú sa a živly rozpálené ohňom potečú. A nové nebesia a novú zem podľa jeho zasľúbenia čakáme, v ktorých prebýva spravodlivosť. Snažiť sa byť bezúhonným. Listy svätého Pavla. Záver. Preto, milovaní, keď to očakávate, snažte sa, aby ste mu boli nájdení, nepoškvrnení a bezvadní v pokoji. A z nášho pána považujte za spasenie, ako vám aj náš milovaný brat Pavel písal podľa jemu danej múdrosti, ako aj vo všetkých listoch, keď v nich hovorí o tomto. V ktorých sú niektoré ťažko pochopiteľné veci, ktoré neučení a neupevnení prekrúcajú, ako aj ostatné písma na svoje vlastné zatratenie. Vy teda, milovaní, znajúc to vopred, chráňte sa, aby ste neboli tiež spolu zavedení blúdom tých bezbožných a nevypadli tak z vlastnej pevnosti. Ale rastite v milosti a známosti nášho pána a spasiteľa Ježiša Krista. Jemu sláva i teraz i na deň veku. Amen.